sme tu teraz s tanečníkom a choreografom Máriom Lópezom, ktorý pripravuje Babi budúce misky na finále Miss Universe 2013 a snad nám niečo na ne aj prezradí. Tak Mário, aké sú Babi tento rok tanečníčky? Tento rok aké sú tanečníčky? V pohode. Dobre, už je to lepšie, už sme mali dneska druhý tréning, takže už sa to pomaličky dáva dokopy, pochopili, o čo tu ide a my sa z toho tešíme. Dá sa povedať, že na to, že Babi sú Slovenky, tak majú ten rytmus a pohyby v krvi? Určite áno, Kubanci, ktorí sem chodia učiť, tak veľmi chvália, to naozaj to ide z prvej ruky, čiže Kubancom sa páčia Slovenky, Slovenkám sa páči zase Latino, takže super. Takže Babi sú vlastne veľmi pohyblivé a majú veľké šance. Áno, každá z nich má veľkú šancu.